Muž jej srdca. Neuveríš, čo sa deje vedľa mňa na záchodu? Ju sklamal na celej čiare. Dostávaš vianočnú prémiu? No ďaleko od veľkomesta. Tam ti nič nebude pripomínať New York, ani zďaleka. Ich nájde oveľa viac. Pekný výhľad však. Montana je na môj vkus trochu primelá. Na každý mesiac iného. Zjavil sa pán December. Uletená komédia Chlapi z kalendára. V sobotu o 20:30 na Pluske.